V pondelok popoludní sa do Katarskej Dohy na majstrovstvá sveta presúvala druhá časť našej atletickej výpravy. Zo šestice našich reprezentantov sa tentoraz pred novinárov posadili 800-kárka Gabika Gajanová a kladivárka Martina Hrašnová. S touto časťou výpravy ale odlietal aj šéf-trenér slovenskej atletiky Martin Púpiš. Ja tie šance vnímam dobre, hlavne keď sa pozrieme na to, že na majstrovstvách sveta v Londýne pred dvomi rokmi sa nám nepodarilo ani raz skončiť v prvej dvanáske. Teraz máme určite kandidátov na prvú dvanásku, obidvoch chodcov aj obidvoch kladivárov. Myslím, že za určitých okolností by mohla bojovať aj o finále aj Gabika Gajanová a Stanka Lajčáková, tá tam ide hlavne zbierať skúsenosti smerom k budúcoročnej olympiáde. Teda ja si myslím, že tento tým je naozaj dosilný na to, aby sme prišli s úsmevom na tvári. Okrem chodcov sa budeme spoliehať aj na výkony našich kladivárov. Martina Hrašnová má už dostatok skúseností. Teraz odchádza na svoje šieste majstrovstvá sveta. Forma počas celého roka, keď som sa na to pripravovala, tak bola dobrá. Pomerne stabilne som hádzala nad 70 metrov, čo by mohlo momentálne znamenať aj finále. Takže dúfam, že sa to podarí. Idem tabulkovo z 18. miesta, takže cieľ byť do 12 je už, dá sa povedať, trochu odvážne, ale bola by som sklamaná, kebyže mne nie som, veľmi rada by som zabojovala o to. Naopak premiéru na svetovom šampionáte zažije 19-ročná Gabika Gajanová, ktorá v júli bola na majstrovstvách Európy do 23 rokov vo švédskom Javle. Je tam aj nejaká nervozita, ale veľmi sa teším. Sú to moje prvé majstrovstvá sveta, takže ja si to chcem hlavne užiť a nazbierať cenné skúsenosti. V Katare ale čakajú na atletov náročné podmienky. Vysoké teploty dajú zabrať všetkým. Tak tie podmienky budú zvláštne. Pre vytrvalcov to bude extrém. Ja som pozeral, že na štarte 50-ky má byť 32 stupňov a 75% na vlhkosť vzduchu. Teda tam si myslím, že obidvaja naši pretekári by mohli zúročiť skúsenosti. Rovnako obidvaja kladivári sú skúsení. Teda tá rozcvička v extrémnej horúčave a potom klimatizovaný štadión by tiež nemuseli byť úplne v ich neprospech. A ďalšie pretekárky majú premiéru na šampión. A teda, tak ako som povedal, verím, že oni nazbierajú hlavne skúsenosti smerom k Tokiu. Úplne aké to bude, nevieme, pretože čaká nás klimatizovaný štadión, čo zatiaľ som teda nezažila, tak uvidíme, aké to bude v reáli. Budeme pretekať hneď ako prvý deň, takže nevyskúšame si to predtým. Som sama zvedavá. Vzhľadom na to, že sa to koná v Dohe, kde nebude zrovna asi najideálnejšie počasie, pretože ja som zvyknutá trénovať v inakších klimatických podmienkach, tak určite by som sa rada chcela približiť k osobnému rekordu, možno ho aj prekonať. A ako snaží sa podať čo najlepší výkon v tých podmienkach, aké tam budú. V rámci tlačovej besedy sa nečakane aj gratulovalo. Uznávaný novinár Marian Šimo práve oslavuje 70. narodeniny. A keďže atletike venuje neustálú pozornosť, rovnako pozorný bol aj náš zväz. A teda živí ho a nech po návrate našich z Dohy môže písať iba pozitívne články. No, to je už na našich atlétoch. Tak teda do toho.